To bude nechutné, Samko. Ty dá na ruku olej. A budeš si a tak musíš poloviť. Sa to bodala dole. Kúkajte ma na stenu. Tam zdarí, čo sa hráš tým. Papa si sa hrá. Ahoj. Papa. Papa. Nemáš už? Už nemáš? Daj, teta ti dá. Papa. Daj, ja ti ešte dám. Chceš ešte? Ja ti dám. Čo sa bude kúriť, najprv kúriť vie. No nebáva, nechá na nich. Čo to robíte vy? Čo to vy varíte? Páči sa. Pizzu robíte. Pozri, to ja som sama urobila. Kristínka sama urobila? Áno. A ešte pučí, hej, pomedzi. Dobre. No čo, tati? No čau, mamka. Ahoj. Musíme jak dre. No, keď niekto má rád bar sír. Kristínka, pozri sa tam, Dobrania. Čakaj, hlasím to práve. Merci, ty si všade pozeráš len tam, kde treba. Nechcem pozerať na teba. Nie, nechcem. Nie. Nie. Chce. Nechcem. A tu mi dá pusu. Máš škaredého tatíka, čo? Mám v Jaký sebe už pár promil. škaredý tatík není. Kúkaj, koľko veľa síru máš. Môžeš dať?